No, kúpil som ich od Valenta. Mince kúpil od Valenta. A ďalej, ako sa volá? Priezvisko. V akom ste s ním vzťahu? No, v žiadnom vzťahu s ním nie som. On je v domove dôchodcov s mojou mamou. Predajca mincí Valent obchoduje z domova dôchodcov. Ako ste sa o predaji dozvedeli? To bola náhoda. Rozprával o nich, tak som sa ho opýtal, že či by mi nejaké nepredal, a on povedal, že áno. Kedy a ako ste mince zakopali? No, bolo to 10. októbra v noci. Slovom 10. októbra asi okolo? Okolo polnoci. Tak to už ale bolo 11., nie? No tak asi áno. 11. októbra, niečo po polnoci. Viete, aby to sedelo. Ano. Ano. Zakopal mince a úlomok hrotu slovanského šípu. Ale ja som o žiadnom úlomku nič nehovoril. Ale na pozemku sa našiel. Aký úlomok? No, podľa profesora Štencla, veľmi vzácny nález. No, ale ja som tam žiaden úlomok nezakopával. Ja som tam zakopával iba mince. Zakopával iba mince. Áno. Zakopával ste ich sám, alebo vám niekto pomáhal? No, môj syn. No, vidíte, on vám to môže aj potvrdiť. Predvolám si vášho syna meno? Albert Hajda. Áno, rozumiem. Počkajte na chodbe, vedú ďalšieho svedka. Akého svedka? Ale veď ja už som povedal všetko, ja už tu ďalej nemôžem zostávať, ja musím ísť do nemocnice. Moja žena tam rodí. Ale ja vás nemôžem pustiť v strede vypočúvania. Ale toto nemá cenu. No čo, pustili ťa? Ale kdeže? Sme iba v polovici vypočúvania. Vedú nejakého ďalšieho svedka. No to není dobre, vždy to treba robiť bez svedkov. Ale ja potrebujem, aby predvolali môjho syna, aby im to celé potvrdil. Otec! A vy tu čo robíte? Neboj, pokúsim sa ťa z toho vysekať. Hlavne im potvrďte, že som tam tie mince zakopal ja. Simonka čo? Je s Táňou. Dobrý. Simonka mi toto nikdy neodpustí. Sľúbil som jej, že budem pri pôrode s ňou. Moja ponuka platí. Ja ich zabavím a ty... Ale nie. Ďakujem.